Prvá diskusia o novom zákone sa uskutočnila v Trenčianskom kraji už v polovici apríla. Zákon nebudeme písať v Bratislave za stolom, ale budeme ho písať v regióne. Teda prvé sedenie, ktoré bolo teraz, bolo veľmi konštruktívne. Som rád, že kolegovci, ktorí tu boli zúčastnení, sa zapájali. Boli tu zastúpení nielen poľovníci, lesomajitelia, aj poľnohospodári, ktorí predniesli svoje problémy. A len takouto vecnou konštruktívnou debatou vieme problémy, ktoré dnes riešime, jednoducho vyriešiť. Celý cieľ, k čomu tá evidencia má slúžiť, je výrazne poľovnícke plánovanie. Čiže nie je tak rozhodujúce, aby sme my vedeli na presné percento, aká škoda vznikla, ale potrebujeme mať indíciu, že tu je problém v tejto lokalite. Oceňujeme aj to, že ministerstvo prišlo veľmi dobre pripravené s podkladmi, ktoré predložili, čo sa týka napríklad aj teda aktualizovaných počtov vraticovej zvery na základe odlovenej zvery. To sú veľmi presné čísla, z ktorých sa už dá vychádzať pri plánovaní lovov. Veríme, že čo najviac týchto pripomienok sa do zákona aj pretaví, že sa tam dostanú, pretože tie praktické veci, ak v zákone nebudú, tak nebude dobre vykonateľný. A dnes tu boli všetci, ktorí do celého poľovníctva majú čo povedať. Napríklad v prvej polovici apríla, že by sme dokázali mulčovať, a keď sa odrodí posledné mláďa, neviem akého druhu, to predsa vieme zistiť, že by sme potom vedeli znova pokosiť alebo zmulčovať tieto porasty, tým pádom by to bolo prechodné pre zvera, pre toho poľovníka, tým pádom by sme pomohli aj poľovníkom, aby sme predchádzali škodám. Predseda poľovníckej komory v Partizánskom v súvislosti so zvýšeným stavom raticovej zvery by privítal dôslednejšiu kontrolu jej lovu. A ja osobne by som privítal trošku silnejší kontroling odlovu zvery, kde by sme mohli nejakým spôsobom tie poľovné združenia inšpirovať, aby viac lovili tú danú zver, hlavne v samičej zveri, lebo ten pomer pohlavia, ktorý by mal byť, dajme tomu, ujelenie zvery 1:1 alebo 1:1,2, nemáme. Hej. Čiže trošku viac tú selekciu a trošku viac tú početnosť lovu uprednostniť, alebo tú samičiu zver, ktorá je nositeľkou tej reprodukcie. V novom zákone bude treba riešiť nielen početnosť raticovej zvery, ale aj manažmentové opatrenia pre veľké šelmy, ktorými chceme regulovať populáciu problémových medveďov, ktoré sa vyskytujú v intravilánoch a v blízkosti intravilánov. Sme veľmi vďační, že sme dostali túto ponuku, že sme ju teda prijali a mohli sem prísť medzi poľovníkov, predstaviť im, ako budú fungovať tieto dohody, čo je potrebné urobiť preto, aby došlo k podpisu a k naplneniu týchto dohôd, ktorými prenášame kompetenciu štátnej ochrany prírody na vykonávateľa, teda na príslušného užívateľa poľovného revíru. Tie opatrenia, ktoré tu boli prerokované a sa navrhovali, môžu aj vám ako štátnej správe pomôcť pri lepšej implementácii tohto zákona do praxe? No o to nám všetkým ide, aby sme čím menej administrovali a aby sme čím viac sa starali o odborné poľovnícke hospodárenie. Našou úlohou je, aby sme zdokumentovali tieto pripomienky a po dvoch, troch takýchto výjazdových rokovaniach vždy zvoláme pracovnú skupinu, ktorá bola ustanovená pánom ministrom na tvorbu zákona. Vyhodnotíme tieto príspevky a budeme ich postupne zapracovávať do znení tohto zákona.